Stanovisko strany Smer sociálna demokracia k netransparentnému vymenovaniu generálneho riaditeľa Slovenského pozemkového fondu. Vláda dnes na svojom rokovaní vymenovala za generálneho riaditeľa Slovenského pozemkového fondu pána Jána Maroša. Kto je Ján Maroš? Ján Maroš je bývalý poslanec strany OĽaNO, poslanec Národnej rady. Je to človek, ktorý v tejto vláde vydržal 2 týždňa ako štátny tajomník na ministerstve dopravy. Ďalej pôsobil ako poradca v oblasti dopravy pre premiéra Matoviča a Hegera a doteraz pracoval a bol členom dozornej rady Typosu, kde aj on schvaľoval vysokú, vyše 100-tisícovú odmenu pre riaditeľa Typosu, pána Kaňku. Dámy a páni, je už úplne do neba volajúce, akým spôsobom táto vládna koalícia netransparentne vyberá jednotlivých nominantov a ako funguje. To, že oklamali celé Slovensko pred voľbami tým, že hovorili, že budú robiť transparentné výberové konania na všetky pozície, tak realita je taká, že po voľbách na všetky pozície obsadzuje netransparentným výberovým konaním. Aktuálne k vymenovaniu pána Maroša, úplne človeka OĽaNO, ktorý je človek Matoviča a Hegera, ktorý bol dnes vymenovaný za generálneho riaditeľa Slovenského pozemkového fondu, aký bol, čo tomu predchádzalo. Pred určitým časom začali vyšetrovať a zobrali do vyšetrovacej väzby predstaviteľku tejto vlády, generálnu riaditeľku. Po tomto sa uskutočnilo jedno výberové konanie, kde sa prihlásilo viacero uchádzačov, kde bol mal byť vymenovaný právnik, pán Rajnoha, ktorého ale minister pôdohospodárstva odmietol vymenovať z toho dôvodu, že mal prepojenie na právnickú kanceláriu, kde v minulosti pôsobil, kde táto právnická kancelária sa súdi so Slovenským pozemkovým fondom. A potom prešlo ďalšie výberové konanie. To posledné výberové konanie, ktoré prebehlo asi pred 2 týždňami alebo 3 týždne dozadu, kde boli 4 uchádzači. Títo 4 uchádzači boli pán Bula, pani Štilichová, pán Barcaj a pán Magát. Bola to asi 13-členná výberová komisia, kde sa zúčastnil aj neziskový sektor, mimovládne organizácie, boli tam jednotliví odborníci a ďalší predstavitelia, kde mal vzísť z tohto výberového konania človek, ktorý je najfundovanejší, najodbornejší na to, aby mohol vykonávať funkciu generálneho riaditeľa Slovenského pozemkového fondu. Táto komisia, kde väčšinu malo OĽaNO, politicky vybrala pána Magáta, ktorého kritizovalo aj Transparency International, ktorý nespĺňal základné odborné vedomosti na to, aby mohol vykonávať funkciu generálneho riaditeľa Slovenského pozemkového fondu. Minulý týždeň sme čakali, že vláda vymenuje tohto človeka. A čo sme sa dozvedeli? Dozvedeli sme sa, že vláda dnes na svojom rokovaní vymenovala svojho človeka, človeka z OĽaNO, človeka, ktorý je Matovičov a Hegerov človek, ktorý bol vymenovaný dnes do funkcie generálneho riaditeľa Slovenského pozemkového fondu, ktorý sa ani nezúčastnil tohto transparentného výberového konania. Pýtam sa, či nám to už tu na Slovensku nikomu nevadí. Nevadí nám to, že táto vládna koalícia popiera akúkoľvek slušnosť, transparentnosť. Počujem tu jedno veľké ticho. A ja chcem vyzvať aj médiá, nech viacej aktívne v tomto a nech poskytujú tieto informácie širokej verejnosti. Nemôže sa stať, že vláda Hegera, respektíve Matoviča, úplne nahulváta vymenováva do funkcií svojich ľudí.